Čaute ľudia, ja som Janči z Fridays Lover YouTube kanálu, no a v tomto videu sa pozrieme na nový MetaQuest update, pretože tento MetaQuest pred včerom sa mi reštartoval a dostal nový update. Po tomto update sa mi aktivovalo nové menu. Toto menu už sa dalo aktivovať v predošlých beta verziách, ale vy čo ste to ešte nezachytili, alebo ste to ešte nevideli, alebo to neviete ešte, alebo ste to už skúšali a neviete to ešte ovládať, tak presne pre vás bude toto video, pretože v tomto videu si prejdeme celé toto menu. Takže ľudkovia, nachádzame sa v Horizon Centrale. Takto keď si na pravom joysticku klikneme na menu button, otvorí sa nám nové menu. Môžeme vidieť, že tu už máme pekne nainštalovaný update, všetko funguje. A najskôr by som ale vyskúšal tento ľavý joystick, kde s menu buttonom si dokážeme zmeniť environment. Čiže zmeňme si najprv environment, hej, stlačíme ľavý menu button. Tu si môžeme vybrať nejaký environment, skúsime napríklad toto. Hej, tam je mesiačik, tu je aurora. Potom tu máte aj takéto v prírode. Toto je tiež pekné, všelijaké vodopady. Alebo je tu aj takéto. Podvodný svet, čiže tu plávajú korytnačky a všelijaké rybky. Tu ešte viete ísť doprava a tu sa nachádza ešte jeden environment, ktorý je v podstate ako keby z hororu. Je tu takýto čudesný les s nejakým domom a tu je sekera. No vyzerá to aj v horore. Poďme radšej späť tu na. Toto vyzerá oveľa krajšie. Čiže takto si jednoducho zmeníte environment. Po novom kliknete na ľavom joysticku menu button a tu si jednoducho vyberete environment. Tu potom ešte máte k dispozícii, keď prídeme k tejto stene, tak môžeme vidieť, že tu máte ešte aj Instagram frame. Že na ktorúkoľvek stenu tu alebo tamtu alebo túto si môžete pridať aj Instagram frame, hej. Vyskúšame to, dáme add. Takto normálne s joystickom si viete prepínať proste storky. Storky dokonca vidíte aj 3D, čo je úplne zaujímavé, že ten MetaQuest dokáže 2D video prehodiť na 3D obsah. Dobre, poďme sa teraz pozrieť, ako vyzerá menu. Poďme napríklad tu na. Tu si sadneme. Hej, sedím tu, zapneme si menu. No a tu v novom menu môžeme vidieť ikonky, ktoré sa nachádzajú hore. Tak vedľa nich sa nachádza takýto, vedľa názvu týchto ikoniek sa nachádza taký pin button. To znamená, že tieto tu 4 ikonky, ktoré majú tieto piny, tieto pod nimi nemajú tieto piny, tak tieto 4 budú vždycky tu na prvé sa vám zobrazovať. Ak by ste chceli napríklad, aby sa vám zobrazovala nejaká hra alebo nejaká iná vec, napríklad tu pôjdeme dole a chceme, aby sa zobrazil Xbox hore, tak normálne kliknete s týmto tlačítkom, kliknete dlhšie, čiže podržíte na ikonke, hej, podržíte a keď podržíte dlhšie, tak sa vám zobrazí také nové podmenu. No a tu si v tomto podmenu kliknete na pin. No a teraz môžeme vidieť, že Xbox ikonka nám zmizla a keď pôjdeme vyššie, tak tu už môžeme vidieť, že Xbox ikonka je už pinnutá do tohto menu, hej. Takisto si viete aj unpinnúť nejaké ikonky, hej. Keď si dám napríklad browser, tak môžem si ho dať, že unpin, hej, a už nebude sa tu zobrazovať. Alebo dajme tomu napríklad, že YouTube, hej, si tu chcem dať. Fidxar, hej, a už mám tieto pinnuté, čiže vždycky budú tieto tu na. To je prvá taká vec, hej, že máte túto menu, ktoré vyzerá celkom fajn a viete si tu pinnúť tieto veci. Potom naľavo
sa vám zobrazuje search bar. Ak by ste chceli hľadať nejaké apky, tak tu v tomto searchi si to viete nájsť. Potom tu máte menu, čiže z toho menu sa viete dostať do Horizon Plus alebo Downloads. A potom tu ešte máte zoradiť tieto aplikácie, ktoré sa vám tu zobrazujú od A po Z alebo od Z po A. No a potom je ešte ikonka Metastore. Hej, tu si môžete otvoriť Metastore a vyhľadať aplikácie, ktoré si chcete nainštalovať. Toto si vypneme. Ideme naspäť do menu. V hornej časti menu, ak sa pozrite, tak tu sa premiestnili vlastne niektoré údaje ako stav batérie, čas, Wi-Fi status a vlastne aj ikonka asi nahrávania. No a tu v tejto spodnej časti sa zobrazujú ďalšie veci, čiže tu je akože môj profil, hej, tu si viete meniť avatara. Čiže tu ak si kliknete dole, tak môžete kliknúť na edit a otvorí sa vám menu, kde si môžete proste vymeniť na vašom avatárovi nejaké veci, hej. Toto poznáte, čiže robí sa to takto. Ak chcete vypnúť nejaké okno, vždycky prídete tu dole, zobrazí sa vám názov tohto okna, ktoré máte otvorené a tu ho jednoducho môžete vypnúť. Naspäť do menu sa dostaneme opäť pravým joystickom, kde je, vlastne si klikneme na ten Meta button. Tu potom si viete aj prepínať avatarov. Mne tu dalo automaticky nejakého takého avatara, neviem ako sa môže, vyzerá strašne. Tento je lepší. Potom tu vľavo sa nachádza ešte ikonka Manage avatar, to je to isté ako tu na. Ďalej tu máte View profile, čiže môžete si pozrieť váš profil alebo Switch profile. Ak napríklad používate MetaQuest viacerí ľudia, hej, že ste v domácnosti viacerí, tak tu si jednoducho kliknete na Switch profile, vyberete si proste ďalšieho vašeho avatara. Ja tu mám iba jedného, pretože používam tento MetaQuest iba ja. Tu potom ďalej sa nachádza ikonka More Options, Go to Pass-through, čiže viete ísť z environmentu do pass-through, hej, keď kliknem, tak ste v pass-through, hej, alebo môžeme ísť aj naspäť, dáme, že Go to Loft. Ďalej tu je ikonka Library. Toto sú vlastne klasické vaše programy, ktoré máte nainštalované v MetaQueste, tu si môžete vyberať apky. Potom tu máte ikonku People, v People si viete chatovať s vašimi priateľmi. Potom tu máte Quick Control, toto je úplne super, pretože tu hneď z tohto menu viete nastaviť všetky podstatné veci, napríklad keď chcete castovať, alebo nahrávať obrazovku, alebo chcete vzdialene ovládať desktop, hej, alebo si nastaviť Wi-Fi, Bluetooth, alebo Steam Link, všetko je tu na, hej. Alebo chcete urobiť fotografiu, tu si viete otvoriť nastavenia kamery, taktiež je tu aj Travel Mode, keď budete lietať v lietadle, aby vám netraslo obraz, tak toto si viete zapnúť, hej. A takéto jednoduché veci, viete si tu dať zvuk, viete si tu dať väčší jas, displej a menší, väčší jas, hej. A taktiež tu vidíte proste, nakoľko je nabitý váš MetaQuest a taktiež nakoľko sú nabité vaše kontrolery. No a potom je tu ešte jedna ikonka s notifikáciami, kde máte všetky notifikácie. No a to je asi tak všetko, čo by som k tomuto vedel takto ukázať. Je to úplne jednoduché, prehľadné, není tu nič také navyše, čo by vás zaťažovalo. V podstate tu sa viete dostať do Quick Control. Ešte v tomto Quick Controle som zabudol spomenúť, že tu je ikonka menu nastavení, hej. Čiže ak sa chcete dostať do nastavení MetaQuestu, tak prídete tu do Quick Control, sa vám zobrazí toto podmenu a tu na ľavo máte ikonku s nastaveniami. Kliknete na ňu, no a tu už si viete nastaviť všetky nastavenia vášho MetaQuestu. Čiže môžete sa pozrieť na software update, či máte najnovšiu verziu. Táto verzia, ktorú ja momentálne používam, je
verzia 2.1.1034. Hej, alebo potom si tu viete nastavovať rozličné veci, hej, profil a tak ďalej, hej. Proste všetko možné. Bluetooth, device, všetky nastavenia sú proste tu na. No a to je tak všetko ohľadom tohto nového menu a týchto environmentov. Pre viac podobných videí nezabudnite subscribovať tento YouTube kanál. No a čo viac dodať? Stay free a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.